lebo teraz ponovom bývam s tínedžerom. Mám doma tínedžera. Hej, nie náhodného, čo som zbadal na ulici, že hej, ten vyzerá, že má peniaze na nájom. Nie. Moja priateľka má dcéru, hej. Není naša spoločná, není, že sa hanbím, že iba moja priateľka má dcéru, ja nič. Nie, je to cudzia dcéra. A je strašne zvláštne bývať, lebo ona má tak niekde medzi 10 a 14. Nie, lebo ja neviem, ja sa musím priznať, že ja som celkom taký vekoslepý, čo sa týka detí. Hej, mne proste, že či má 7 alebo 14, ja v tom nevidím rozdiel. Čo znelo dosť hrozne takto, že? Keď to takto poviem. No už darmo. Dokonalé meno pre pedofila? Mikuláš. Nie, ale tak nejak, ja nevidím rozdiel. Lebo aj minulo sa mi stalo, stretol som proste taký manželský pár, ktorí majú syna a tiež som za ním hneď prišiel, že Ježišmária, Maťko, dlho sme sa nevideli, jak si ty vyrástol, že on už za chvíľku pôjde do školky, nie? A na čo mi jeho otec povedal, že má 16.